Vitajte pri dnešnom prehľade správ. Masmediálni študenti spúšťajú projekt vlastnej televízie. Ukážeme vám, ako to vyzerá v práve rekonštruovanej budove za Aristotelom. Celouniverzitný časopis hľadá spolupracovníkov a prezradíme vám aj, čo sa na univerzite v najbližšej dobe chystá. Univerzita Pavla Jozefa Šafárika má vlastnú televíziu. Projekt spáchali študenti 4. ročníka masmediálnych štúdií a je prvým impulzom na využívanie štúdia a techniky, ktorú tu máme. Myšlienka univerzitnej televízie skrsla v hlave jedného zo študentov masmediálky, ktorý nelenil a projekt predložil vedeniu fakulty. Základnou myšlienkou UniTV je využiť všetku techniku, ktorú tu máme a tiež ponúknuť príležitosť všetkým záujemcom o prácu v médiách, aby si to vyskúšali na vlastnej koži. Samozrejme, univerzitných televízií je na Slovensku mnoho, no táto chce byť niečím iná. UniTV by nemala byť koncipovaná ako študentská televízia, ale mala by byť koncipovaná ako oficiálne médium, ktoré bude mať akreditácie na rôzne novinárske podujatia a tým by sme sa vlastne chceli aj líšiť od ostatných televízií, ktoré prevádzkujú študenti. Malá skupinka ľudí však takýto projekt a jeho potenciál neutiahne, preto je tu príležitosť pre všetkých, ktorí majú čo ponúknuť. Týmto by som chcel apelovať na všetkých študentov, ktorí si myslia, že majú málo praxe a chcú si vyskúšať pozíciu moderátora alebo redaktora, neváhajú, nech sa mi ozvú na môj osobný mail a určite dohodneme nejakú spoluprácu. Okrem spravodajskej relácie plánujeme aj ďalšie projekty. V pláne sú aj ďalšie pripravované relácie, napríklad dokumentárne filmy z prostredia univerzity, taktiež portrétne relácie o jednotlivých pedagógoch, ktorí na našej univerzite prednášajú, ale tiež kreatívnejšie relácie z publicistického žánru, ktoré nám priblížia techniku, ktorú tu máme a ktoré nás naučia s ňou pracovať. Za vynovenou budovou Filozofickej fakulty Aristoteles prebieha čulý stavebný ruch. Dokončujú tam takisto nové priestory pre ďalšie katedry fakulty. Rekonštrukčné práce na novej budove za Aristotelom sa blížia ku svojmu koncu. V areáli tak už čoskoro pribudnú nové priestory pre študentov, ktorí aktuálne navštevujú Pecvalovu. Najprv by som chcel povedať, že som nesmierne rád, že sa pomaly ukončuje rekonštrukcia ďalšej budovy, ktorá bude patriť Filozofickej fakulte. Termín dokončenia je marec 2013. V marci sa plánuje aj kolaudácia. No a od septembra by tam mali byť 3 katedry. Jedna katedra psychológie, katedra pedagogickej psychológie a psychológie zdravia a katedra sociálnej práce. Tak ako v Aristotelovi, ani v tejto novej budove nebudú chýbať špeciálne učebne s modernou výbavou. V tejto budove bude jedno špecializované laboratórium psychologické, ktoré budú veľmi intenzívne a dúfam využívať nielen učitelia obidvoch katedier psychológie, ale aj študenti. Celá rekonštrukcia je poriadne drahá a je jasné, že univerzita by ju z vlastných zdrojov nepotiahla. Všetky financie samozrejme išli zo štrukturálnych fondov. My by sme na to určite nemali. Myslím, že tá suma sa pohybovala okolo 3 miliónov eur. Študenti, ktorí v súčasnosti pendlujú medzi Pecvalovou a Mojzesovou, sa tak v novom semestri môžu tešiť na úplne nové priestory v budove Sokrates. Študenti všetkých fakult našej školy môžu prispievať do celouniverzitného časopisu. Ak by ste náhodou nevedeli, volá sa Univerzitas Šafarikiana a je najstarším časopisom UPJŠ. Na pôde univerzity vychádza viacero časopisov. Najväčší z nich je Univerzitas Šafarikiana, ktorý tento rok oslavuje okrúhle jubileum. To so sebou prináša aj viacero zmien, o ktorých sme sa porozprávali priamo s novým šéfredaktorom. Časopis Univerzita Šafarikiana je celouniverzitný časopis. Tento rok začína vychádzať už 40. ročník tohto časopisu. A tá základná myšlienka bolo informovať o dianí na univerzite. My sme aj vzhľadom na 40. ročník, ktorý začne vychádzať tento rok, sme sa rozhodli, že urobíme takú väčšiu inováciu tohto časopisu aj po tej grafickej stránke, aj po tej obsahovej stránke. Súbežne s týmito zmenami prebiehajú aj personálne zmeny v redakčnej rade. Oslovil by som študentov nielen masmediálnych štúdií na našej fakulte s výzvou, aby sa prihlásili
ako redaktori, respektíve ako ľudia, ktorí budú tvoriť redakčný tím tohto časopisu, lebo gro členov redakčného tímu nášho časopisu, nášho študentského časopisu Univerzál v podstate končí tento rok, alebo nejaké 2-3 mesiace končí štúdium na našej univerzite. A teda malo by dôjsť k akejsi generačnej obmene členov redakčného tímu. Čiže využívam aj túto príležitosť a vyzývam študentov, aby sa prihlásili a aby sa podieľali na tvorbe tohto časopisu. Ak máte čím prispieť, určite nečakajte a dajte o sebe vedieť. A na záver vám prinášame aj prehľad akcií univerzity, ktoré sa budú konať v dohľadnom čase. Premiérovo vám ďakujeme za pozornosť a tešíme sa pri ďalšom vydaní správ UniTV.